Keď sa povie skratka SUV, pravdepodobne každý z vás si predstaví automobil, avšak dnes si ukážeme reprezentanta rovnomennej kategórie zo sveta bicyklov. Len v krátkosti teda vysvetlím, že skratka SUV sa v bicyklovom priemysle používa na celoodpružené bicykle, ktoré sú vybavené podobnou výbavou ako trekkingové bicykle. Osadené s blatníkmi, stojanom, nosičom a tak sa stávajú tieto pohodlné bajky atraktívne aj na využitie na rídzo-mestskú jazdu. Takto dovybavený bicykel od nemeckého výrobcu Focus je známy trailový full Focus Tron, ktorý ale v tejto výbave nesie za svojím názvom skratku EQP, čo znamená equipped, z anglického slova teda v preklade vybavený. Hierarchicky tu máme Tron 6.8 s touto výbavou, takže ide o cenovo najdostupnejšiu radu. Vo verzii SUV výrobca osádza pruženie od výrobcu Santur, vpredu vzduchovú vidlicu XCR a vzadu je to tlmič Santur Edgelord. Dôvodom je, že napríklad vidlica Santur má predprípravu na uchopenie blatníkov a osvetlenia. Verzia Equipped je oproti klasickému Tronu osadená nie 12, ale 11 rýchlostnou DRS-adou. Jediný rozdiel je tu v tom, že kazeta má iné odstupňovanie pastorkov, avšak ide naozaj o veľmi podobné sprevodovanie s tým, že teda tu máme rozsah na kazete 11 až 51 zubov a na kľukách nájdeme prevodník s 32 zubami. Takto sprevodovaný bike bude perfektný ako na cyklotrasách, tak aj v lese. Výbava Equip, keďže sa predpokladá, že bude viacej brázdiť cesty než terén, je osadená menej výkonnými, no stále veľmi kvalitnými dvojpiestovými brzdami Shimano MT410. SUV verzia dostala cestnejšie plášte a máme tu obuté plášte od Schwalbe, ide o Hurricane Performance. V tomto prípade je to úplný ideál naozaj na nejaké také asfaltové alebo štrkové presuny. Čo sa týka ráfikov, tak sú tu trošičku užšie ráfiky oproti tej klasickej Tron verzii. A čo stojí za zmienku, tak napríklad v prednom náboji je integrované dynamo, ktoré je teda zdrojom pre osadené predné a zadné osvetlenie. Rám tohto Trona sa rovnako ako aj klasického vyrába v 4 rôznych veľkostiach, a to od najmenšieho SK, ktoré bude vhodné od 160 cm po najväčšie XL, ktoré znesie aj dvojmetrového muža. Čo sa týka ceny, tak v čase uvedenia na trh je cenovka stanovená na úrovni 2199 eur. Avšak už teraz ho nájdete u nás na e-shope vo veľmi atraktívnej akcii a dá sa kúpiť za 1539 eur. Focus Tron 6.8 Equipped je špeciálny bike, ktorý vynikne najmä svojou unikátnou SUV výbavou. Predsa len mnohí jazdci si svoje bicykle často dovybavujú práve do podobnej podoby. Samozrejme nie je možné u neho úplne vylúčiť terén, no napriek tomu, že ide o full, doma bude viac na cestách. A tomu je aj prispôsobený. Vhodnou voľbou bude takýto bicykel skôr pre bikerov, ktorí majú rekreačné ambície, ktorí hľadajú naozaj pohodlný bicykel. Na západe je SUV kategória rozšírená oveľa viac ako u nás, ale verím, že do budúcna, keď sa tu zlepší infraštruktúra, tak bude rásť aj dopyt po takýchto bicykloch.